Takže čaute ľudia, ja som si Maja, vás vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu si zahráme 99 nocí. Čiže áno, verím, že ste dlho čakali na toto video. Ale áno, dneska tu hráme 99 nocí a budeme sa snažiť prežiť čo najdlhšie. Čiže dáme tu ohníček. A vlastne ja si to natáčam teraz, keď tu bol teda ten potion update, no proste ten Halloween. Čo to spravila? Videli ste to? Ona dala naopak map. Či nie, dobre, pardon. On tak vyzeral, videli ste. Ja, však si to videli. Videli ste to. Áno. A vlastne tuto v tomto Halloween update je to tak dobre spravené, že vlastne tu sú všade tie pumpkins a vlastne keď ste hladní, tak je to úplne v pohode. A tak. A vidím, že budeme mať asi snežný biom, pretože tu je tá sova. Tá býva vždycky. Dobre, a tuto nachádzam našu prvú truhlu. A čo nebude? Uvidíme. Good sack, ok. Za mňa je good sack strašne dobrý. Ja proste strašne veľa vecí tu zbieram. A proste 15 je dobré, ale ten giant sack je najlepší. Nie, že giant sack, najlepšie je podľa mňa ten infernal sack, čak sa to povie. A nachádzam ďalšiu truhlu. Preboblať, urobím. Mám bandáž, ok. Tretiu, ja mám teda medic class, čiže už mám tretiu rovno. Ok, ďalšia. Prosím, mohol by to byť pištol. Ok, few canister a máme tu aj candle. Mám raz strašne trick or treating. Najlepšie. Dobre. A ešte musíme nájsť nejaký domček, kde ten trick or treat mohli dať. Ok, tu vidím ďalšiu túto stodolu a máme tu ďalšiu truhlu. To by mohlo byť pištolka už. Zase good sack, ok, nevadí. Ok, dáme tuto. Pekne. Nie. Ok, mám to. A teraz počkáme. Knock, knock. Ok, trick or treat. Ale no, akože fakt. Ale candies aspoň. Ale that was so rude. Akože fakt. Neznášam toto asi najhoršie. Ball a chain. To je asi najhoršie, čo môžete dostať. Reálne, ja sa neviem hýbať s tým. Prosím, pustím. Ok, fire, vidím, že fire reached 100. Môžem ma to už pustiť. Konečne. Dobre, a idem tam dať do toho ohňa ten fuel canister. Ok, a toto potrebujeme na potion. Ak zbierate teda cukríky, tak najlepšie je fakt robiť tie potiony, lebo to dostávate na to najviac candies. Store. Nie, som to zjedol nechtiac. Nevadí. Ale mám aspoň na dve. Ok, dáme sem. A potrebujeme teda ešte bunny food, ktorú máme tu. A potrebujeme toto. Čo je to? Found near trick or treat houses. Takže nejaký musíme nájsť. A tak. Ok, tu je first hit. A vidím tu, že tu máme záchody. A tu bývajú väčšinou dobré veci. To vyznie od... No. Hej, čiže... tak tu absolútne nie je dobrá vec. Ale tak pozriem sa. Ok, spear. Tak to je dobré. Náhodou. Ok, a ešte tuto si otvoríme. Tu vidím, že tu niekto nechal good sack. Dúfam, že mi tiež nepadne zase. Ok, good axe. To som potreboval. Ok, to je trick or treat house. A otvoríme si to. A už vidím, že mi zase... Wow! Yes. A tu sú tieto trick or treat houses. Ok, a nevidím tu žiadne. To asi budeme musieť kúpiť od tej fairy.
Ok, a poďme do banky. O nie, o nie, o nie, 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 nie. Alfa Volt necháme. Ok, niečo dobré. Ok, no tak táto čestka moc nie je dobrá. Môže byť. Ona je to preušila. Prestaneš? Hanna bere peňažky. Som hungry. A máme medkit. Ok, idem si dať nejakú tú tekvičku. Dúfam, že nepojedli všetky tekvičky. Ok. Tak sa dáme si jablčka. Ok, a tu je tekvica. Ok. Vidíte, koľko to dá? Strašne veľa. A vlastne budem sa snažiť prežiť čo najlepšie. Uvidíme, ak sa mi to podarí. Ok, ja vidím, že nám furt chýba táto jedna vec. Actually, zabudol som dať do jedno nám chýba, jedno jediné. Dobre, jedno jediné povie. Percento alebo? Fuj. Sova. Tu je sova. Ok, skoro zomrel, dám mu bandáž. No. A tak nie. Dobre, máme deň 4. Ok, teraz len dúfam, že sa to vlastne... A tu máme Stronghold. Ok, dobre, zatiaľ ideme veľmi dobre. Tu idem. Ok, tu máme kanister. A tuto máme, tuto... Tak už nič. Už to zobrali. Ok, tuto by mohol byť Ruby Chest. Mohla byť Ruby Chest. Gold. Ok, mám Defense Blueprint. Čo dobre. Giant Sack. To je super. Ok, a idem sa pozrieť, že či tu nebude niekde Ruby Chest. Aj tu za mnou dvaja alfa volci. Ok, tuto by mohlo byť niečo. Ok, opäť Gold Chest, ale nevadí. Aj tieto sú dobré. Ok, čo to máme? Opäť Giant Sack, ok. Mohlo by byť ona. Tuto býva oný, Pet Trader. Už som videl také, neviem či to je real, ale že sa dá do toho domu nejako dostať proste. A tuto býva. Neviem. Videl som proste také video, že sa do toho domu dá nejako dostať. Ale neviem, či to je real. Asi nie. Ok, tuto vidím ďalšiu trhu. A ak teraz príde buď sova, alebo... Ok, perfektné. Store. Oh no, som hladný. Ok, ešte tu pobídem troška. Ok, som hladný, som moc hladný. A niekto zomrel, vidím. A tu je medveď. Ok, nevšimni si ma, prosím. Ok, tu mám ďalšiu bandáž. Zoberiem si ju. Robíš si srandu. Ešte aj sova. Som cooked. Prečo tu není žiadne jedlo? Prosím, nie. Fuj. Tekvica, prosím, tekvicu. Daj mi tekvicu. Chvála Bohu. Dobre, a vidím, že tu mi zomreli teammatey, ale idem stále preskúmovať. Ok. Dobre, idem as far as I can. Fuj, čo boli za zvuky. A toto by sa v podstate mohlo brať ako nejaký prvá časť Horror Weeku, ktorý bude taký kratší. A tak. Ok, tu mám naboje. Mám tu naboje. Oil bar. Oil bar. Nie. Prosím, nechaj ma. Ok, dám si medkit. Ok, radšej nejdem už nikam. Ale chcem nájsť nejakú Ruby Chest. Tuto možno.
Prosím, nech tu bude ruby chest. Chcem nájsť ruby chest. Ok, ešte tu nikto nebol a mám ďalšiu bandáž. A vidím, že tu je... Mám 5 bandáží. 5. A vidím, že tu je ďalšia zlatá. Prosím, ja chcem Strong X. Ľudia, ja fakt neviem rozprávať. Strong X je podľa mňa dosť dobrá. Takže tak. Alebo táto. Viete, čo myslím? Tá vec, tá pílička, či jak sa to povie? No, viete, čo myslím? To, čo padá z ruby chestky iba. Píla, motorová píla. Ok, som dead. Zlatá, v kuse iba zlaté. Zase niekto zomrel z mojich teammateov. Mne tu nič nepadlo. Tak to čo je za scam? Nebude tu koláčik niekde? Nebude. Ja som zase hladný. A zase, keď som najviac hladný, tak mi nič nebude. Som sa zlakol teraz toho. Fuj, som sa strašne zlakol teraz. Potrebujem papať. Môže sa mi to naplniť už. You will be attacked. Please help, I have medkit. Keď idem pomôcť, budem mať 5 bandáží, ale neviem kde. To čo máme za bejsku. Chvíľku to nie som a vyzerá to dosť dobrá. Zase som hladný. Ok, ja budem teraz strašne hnusný. Ja to nechám. Ale chcem ísť trick-or-treatovať. A viem, že tuto hneď je domček jeden. Tu. Knock, knock. Trick or treat. Pustíme dnu. Fakt si robíš srandu. Co nič nestalo. Ok, mám 69 candies. A idem ho zachrániť tohoto tu. Použijem jednu chili. Okay, kde je? Okay, tu. Ok, ja prídem, ale idem si iba zoberať čestku. Nie som späť. Ok, máme one. Oh no, oh no. Čo sa deje? Prečo mi to tak seká? Ok, revivenutá. Ani sa mi nepoďakuje. Sme asi kult, lebo už sa to fakt tu spadá. Všetko už sa tu ide do vodou. Sú tu kultisti. Poď sem. Kde sú? Tu sú. Ukludí sa kultista. Iš do ohňa. Ukludí sa kultista. Takže ľudia, vypol sa mi nahrávanie, ale majte sa, čaute.